Pekný dobrý deň, dámy a páni. Dnes mám trošku milšie povinnosti ako po iné dni a povedal som si, že sa celý deň budem venovať rodine. Mám na to dôvod. Ale vrátim sa k včerajšiemu pojednávaniu na špeciáli v Banskej Bystrici. Keďže som povedal, že sa má konať v otázke vykonávania dôkazov zaujatosti OČTK, teda polície a prokuratúry, námietky, ktoré podal práve Para, advokát obžalovaných, s tým teda, že by sa mal súd s nimi nejakým spôsobom vysporiadať. No nič také sa neudialo a musím povedať, že ma to prekvapilo aj mňa. Jednoducho Senát špeciálneho trestného súdu pod vedením doktora Pullmana si ide svoje ďalej. Kašle na nejaké námietky, kašle na nejaké ďalšie veci, ktoré tam ten bezcharakterný advokát Para dokladá. A to len z toho dôvodu, že má naštudovaný celý spis. O tom som presvedčený. Keby tomu tak nebolo, už dávno to vráti naspäť do prípravného konania. Jednoducho veľmi dobre vedia sudcovia, čo v spise je. A ani si nedokážem predstaviť, že by nejakým spôsobom urobili niečo iné, ako to, že by konali v kauze ďalej. No, nad čím sa ale pozastavím, je tento bezcharakterný chrápuň Para. Advokát je viazaný akýmisi etickými predpismi a zákonmi a mal by ich dodržiavať. Ja keď sa pozriem na ňoho, keď vyjde do súdnej siene a postaví sa pred novinárov a prekrúti, ako je biela farba čierna, je mi z toho doslova na zvracanie. Dámy a páni, na prvom alebo druhom pojednávaní sa tento bezcharakterný chrapuň vyjadril, že už novinári na ďalšie pojednávania nemusia chodiť, pretože sudca Pullman sa už vyjadril, akým smerom sa bude kauza uberať. Čuduj sa svete, je už neviem koľké pojednávanie a kauza sa uberá smerom, akým sa uberať má, teda smerom spravodlivosti. Nie tým smerom, ako si to Para predstavuje, alebo jeho klienti, ale ide tak, ako to podľa zákona má ísť. A ja verím tomu, a myslím, že nie som jediný, že to takto pôjde aj naďalej a pôjde to až do spravodlivého rozsudku. Ak by niekto čítal, novinári napríklad, ktorí píšu o kauze, ako píšu, celý vyšetrovací spis, čo je v ňom, čo je v tých skutkoch, ktoré sú v obžalobe, tak ani jeden z nich by nepripustil zastavenie konania, vrátenie do prípravného konania alebo ďalšie nejaké obštrukcie vo veci. Jednoducho tie dôkazy sú úplne jasne dané. A ja tomuto bezcharakternému chrapuňovi Párovi, ktorých poznám dvoch advokátov, obidvaja sú na P, toho prvého zatiaľ menovať nebudem, lebo to bude samostatná kauza, a tento Para to je druhý z nich. Ja mu len doporučujem, aby si pozrel tak, ako som si pozrel ja, videá z chaty z Čífar. Ak si ich pozrie, ak si vypočuje, čo na nich bolo povedané, tak by sa nikdy nepostavil pred súd ako obhajca týchto zločincov. Ale čo chceme od bezcharakterného človeka počuť? Obhajoby, klamstvá, na ktoré chvála Bohu, súd neskočil a pojednáva ďalej. Som presvedčený, že spravodlivosti bude učinené zadosť. Či to bude za pol roka, či to bude za rok. A naozaj sa teším na ďalšie výpovede svedkov, ktorí prídu, ktorí im tú ich primitívnu obhajobu rozbijú na kúsky.
Jednoducho dojde tam toľko dôkazového materiálu, že sa im ani nesníva. Všetko, čo je popísané v obžalobe, sa stalo. Ak náhodou s malými odchýlkami po tých rokoch, že si niekto niečo nepamätá, stať sa to môže. Ale ako vidíte, začína panovať obrovská nervozita medzi nimi a to len z toho dôvodu, že Para ich namotal na takú vec, že on túto kauzu uhrá. No, milý Para, neuhráš nič. Myslím si, že ty to veľmi dobre vieš. Len sa snažíš ešte udržať akú takú líniu pred svojimi klientmi, že to máš pod kontrolou. Nemáš nič pod kontrolou a ver, že po ďalších pojednávaniach to zistia už aj tvoji klienti. Dámy a páni, prajem vám pekný deň, ja beriem rodinku a ideme oslaviť dnešný deň.